Vítam vás v Kolárove na ulici Polná 19, kde mám pre vás pripravený štvorizbový rodinný dom. Poďme sa naň pozrieť. Ak vás tento rodinný dom upútal, neváhajte a kontaktujte ma. Kontaktujte ma aj v prípade, že chcete pomôcť s predajom vašej nehnuteľnosti. Volám sa Walter Breuer, som realitným maklérom Butterfly Reality.